Loni v lete som prešla výrazným vhľadom do budúcnosti výživového poradenstva, ale než naznačím, čo tým myslím, chcem sa opýtať iné. Poznáte kuriózny príbeh Eliasa Howa? Elias Howe bol americký vynálezca, ktorý v roku 1846 patentoval moderný šiaci stroj s ihlou, s očkom na špičke a viazaným stehom. Technicky to bol prelom. Stroj bol špičkový vynález. Ale bol tu problém. Nikto ho nechcel kúpiť, najmä ženy, krajčírky a šičky. Mu neverili, báli sa, že prídu o prácu, stroj je nebezpečný alebo neženský, kazí remeslo a kvalitu ručného šitia. Howe bol chudobný, zadlžený a zúfalý. Dokonca odišiel do Anglicka, kde to tiež nevyšlo a predal svoje práva lacno, aby prežil. Medzitým v USA iní výrobcovia vrátane Singera používali jeho patent bez povolenia. Zlom prišiel až po rokoch, keď sa Howe vrátil do Ameriky a vysúdil svoje práva. Následne začal dostávať licenčné poplatky a nakoniec bohatol. Paradoxne až vtedy, keď sa šiaci stroj stal bežnou súčasťou domácnosti. Dôležité posolstvo. Howe nemal problém s vynálezom, ale s tým, že predbehol svoju dobu. Nedokázal vysvetliť hodnotu ľuďom, ktorých sa to najviac týkalo. A strach zo zmeny bol silnejší než výhoda. Nie preto, že by ženy boli proti, ale preto, že každá technológia, ktorá mení živobytie, najprv vyvolá odpor. Elias Howe a dnešná umelá inteligencia. Elias priniesol technológiu, ktorá mala ľuďom uľahčiť prácu, ale tí, ktorým mala pomôcť, ju odmietli. Nie preto, že by bola zlá, ale preto, že ohrozovala ich istoty. To isté sa dnes deje s AI. Prvý bod. Vezme nám to prácu. Krajčírky sa báli, že šiaci stroj ich nahradí. Dnes sa boja copywriteri, programátori, umelci. Rovnaký strach, len iný nástroj. Bod 2. Technológia je rýchlejšia než spoločnosť. Howe predbehol svoju dobu. Spoločnosť ešte nebola pripravená zmeniť spôsob práce. AI je dnes technicky ďaleko pred tým, ako jej rozumieme, ako ju regulujeme a ako ju eticky používame. Bod 3. Odpor sa často mýli v cieli. Šiaci stroj nezničil remeslo, zmenil ho. Umelá inteligencia nezruší tvorivosť, nezruší myslenie, ale zmení, kto a ako to používa. Tí, čo sa prispôsobili, prežili. Tí, čo bojovali proti samotnej existencii stroja, zmizli. Bod 4. Víťazi nie sú tí, čo odmietajú, ale tí, čo sa naučia spolupracovať. Krajčírky, ktoré sa naučili šiť na stroji, boli produktívnejšie a žiadanejšie. A dnes? Nie umelá inteligencia sama o sebe vyhráva. Vyhráva človek, ktorý ju ovláda. Howe takmer zomrel v chudobe. Nie preto, že by sa mýlil, ale preto, že bol jednoducho o krok vpred. Nie je to technológia, ktorej sa bojíme, je to zmena, ktorú prináša. Ak sa vás niečo z toho dotklo, oslovilo a cítite potrebu dozvedieť sa viac, pokračovanie tejto témy riešim detailne na webinári. Registračný link je pod videom. Ale hlavne pamätajte si, žiadna technológia z vás nemusí urobiť vystrašenú figurku. Ak sa začnete pýtať tie správne